Moje meno je Ondro Kandráč a vítam vás pri sledovaní, ale aj počúvaní môjho podcastu s názvom OK Podcast. Je venovaný ľuďom, ktorí zmenili môj pohľad na svet, ktorí ho obohatili a ktorí ma takisto silno oslovili a inšpirovali. A presne takýmto človekom je aj náš dnešný host, je ním Ernest Charkézy. Ernest, je mi naozaj veľkou cťou, že ťa môžem privítať v mojom podcaste. V zásade predstavovať ťa netreba. Ty si osobnosť, ktorá je naozaj silno spätá práve s tvojou kapelou Cigánsky diabli. Ty si aranžér, fantastický cymbalista, muzikant, ale hlavne človek. Veľký človek s veľkým srdcom. Ďakujem veľmi pekne. Som rád teda, že si prijal naše pozvanie a aby som ozrejmil nejaké situácie hneď na úvod, prečo si hosťom v tomto podcaste, tak to je taký silný moment, na ktorý si pamätám, keď sme spolu s mojou rodinou vystupovali na jednej akcii, myslím, tuším, to bol Agrokomplex v Nitre a vy ste vtedy tam mali svoj veľký koncert. A keď som ťa videl prvýkrát hrať na cymbale, tak nie, že by som dovtedy ten nástroj nepoznal, ale bolo to niečo, čo som naozaj nezažil. Naozaj si mi obohatil ten môj hudobný svet o mnohé ďalšie výzvy a preto som rád, že si prijal to pozvanie, že si tu a že sa môžeme zhovárať o hudbe, o tvojom živote a o tom, čo ťa v živote inšpiruje. Ďakujem pekne a vážim si to. Tak, Ernest, ty si muzikant telom aj dušou, pochádzaš z hudobníckej rodiny, tak ako je to zvykom v tých silných rómskych rodinách hudobných? Áno, samozrejme, to sú už nespočetné generácie, čo sa naši predkovia živili hudbou a samozrejme otec nás k tomu viedol, otec bol klarnetistom vtedy s Janom Berkým Lenicom starším a s Rinaldom Oláhom, čiže naozaj mal som možnosť počuť tých najlepších a učiť sa od nich. Takže ty si v zásade čo? Mestské dieťa, dá sa to tak povedať? Ja som z Dubravky. Dubravka, takže v podstate Bratislavčan. Áno, presne tak, z paneláka. Ako si sa ty dostával k tej rómskej hudbe, povedzme aj k tej tradičnej rómskej hudbe? Či už to bola iba tá štylizovaná v tom tvojom nejakom útlom detstve? No samozrejme, ako myslím, že o väčšiny rómskych rodín, tak ako som sa narodil, tak u nás znela rómska hudba, ale bola to skôr tá maďarská cigánska hudba, čiže to už nie je tá autentická, ale je to také štylizovanejšie, ale samozrejme, to je neodmysliteľná súčasť rómskej rodiny a bolo to takisto, aj keď sa narodila naša dcéra, takže ona nezaspávala tak, jak väčšina detí v tichu, ale práve naopak museli sme vypeckovať. Zaspali iba vtedy, keď tam niečo znelo. Presne tak, no? A išli tie najväčšie estami, tak ja vtedy zaspala. Tak to bolo aj u nás, ale potom už sa to uberlo tým spôsobom, že otec bol vzdelaný muzikant, čiže samozrejme klasická hudba bol základ, ale tam išlo o to, aby naozaj to srdce patrilo tej našej rómskej hudbe, ale klasika bola neodmysliteľná súčasť takisto. Keď počujem Cigánsky pláč, tak to je niečo, čo ma vždy tak nejak dostáva, aj slzička príde. Pre istotu to ani nehrám, pretože my to nikdy nedokážeme tak precítiť a zahrať, pekne, ako to viete vy. Myslím si, že to bola jedna z prvých skladieb, ktorú hral už nebohý Ján Berky Mrenica starší. Áno. Si ho sprevázal vtedy na cymbale spolu s diabolskými husľami. Máš ty aj ty k tejto piesni nejaký taký osobitný vzťah, alebo skôr sú to nejaké iné skladby? Ja vám teraz už musím povedať, že človek, čím je starší, tak aj vkus sa mu ináč cibrí. A samozrejme, je to piese, na ktorej som vyrastal, ale tým, že sme ju veľa hrali, tak aj ty to určite vieš, skladby, ktoré tak už sa ti zunuje trochu. Už sa ti to zunuje, tak ja som skôr teraz taký muzikant, že mám rád všetko nové a každého obdivujem, keď príde s nejakým novým nápadom a to ma ešte viac inšpiruje k tomu. Také tie fúzie, ktoré robíte s jazzom, s rockom a so všetkým možným, kto s tým prišiel ako prvý v rámci vášho zoskupenia? Tak myslím si, že bol som to ja. Ale samozrejme, že ma k tomu inšpirovali rôzni ľudia, ale myslím si, že na svete prvý, ktorý s takouto cymbalovkou prišiel a začal robiť tieto pokusy, bol práve Robi Lakatoš, ktorý je síce Maďar, ale žil on v Belgicku. Čiže mal za sebou aj silnú agentúru, ktorá to vedela spropagovať. Takže sa to dostalo všade na svete. A dá sa povedať, že on bol ten z tých, ktorí oživili naspäť tú cigánsku hudbu na koncertné pódia.
Tvoja nádherná manželka, Silvika, a váš životný príbeh je, verím tomu, že zaujímavý, keď ste sa vydali dokopy. Je zaujímavý a tiež je spätý súdbou, lebo koniec koncov sme sa stretli zase na konzervatóriu a shodou okolností na takom predmete, že ruský jazyk. Sice ona bola o rok mladšia, ale vtedy sa to tak lámalo a mohli si vybrať niektorí angličtinu a ruštinu. No a tým, že ja som veľmi lenivý človek, tak hovorím, že po anglicky neviem a po rusky trošičku, že áno. Nemnožko. tak som zostala manželka takisto a odpadla nám hodina ruského jazyku, tak som využil vlastne tú možnosť a pozval som ju na kávu. Už som chcel povedať, že chvíľkovú nepozornosť. áno, a vlastne to si dodnes pamätám, to mohlo byť tak okolo 12. a sadli sme si, to bol ešte obchodný dom Dunaj vtedy a tam bola taká kaviareň a odišli sme, keď už bola tma 8 hodín. Je to pre teba taký ten blízky človek, ktorý je zároveň aj bútľavou vrbou, bez ktorého by si si nevedel predstaviť fungovanie? Tak hudobné ako aj ľudské? Určite áno. A to naše manželstvo je také, že v navonok vyzerá, že všetko je úžasné, ale musím povedať, keď sa hádame, tak je to len kvôli hudbe. U nás doma naopak. ale je to dobré, lebo ja keď vlastne niečo napíšem, a teraz už mám dvoch na to, aj Vanesku, čiže oni sú tí prví, ktorí to skritizujú alebo pochvália, ale aj kritika je veľmi dobrá, lebo mám možnosť rovno sa zase hore ich zavrieť a prepíšem to a vždy hneď už kričím na nich. No, čo poviete na toto? A toto ma posúva strašne dopredu. Vaneska, tvoja dcera je mimoriadne rozhľadená, mladá, elegantná dáma. Chcela byť muzikantkou, alebo ste ju k tomu trošku tak dotlačili aj vy? Bohužiaľ, ona chcela byť muzikantkou, ale nakoľko, že my už vieme, že tie úskalia rôzne, aj keď je to krásne povolanie, tak sme ju chceli od toho vyvarovať, aby si našla nejaké iné zamestnanie. A toto mohla robiť popri tom, ako to robí mnohí to robia, ale bohužiaľ to nevyšlo. Dali sme ju na 8-ročné gymnázium a ona nám odišla odtiaľ a išla na konzervatórium. Takže toto, z jej strany sa to podarilo, to, čo chcela, ale z našej nie. Ale nakoniec sme rádi, lebo ide jej to veľmi dobre a teší ju to. Projekt Cigánsky diabli. Myslím si, že mimoriadne úspešný projekt aj na slovenské pomery. Ako vznikal celý ten koncept? Ako ste dávali dokopy kapelu muzikantov, repertoár, koncerty, booking, manažerov? Áno. No tak my sme predtým boli, vlastne dá sa povedať, že väčšina členov z kapely Diabolskej husle ešte s Janom Berkým Renicom. Ako mnohí vedia, vznikli tam nejaké určité problémy. Tak vieš, najkrátší muzikantský vtipek si počul. Stretnú sa dvaja muzikanti a neohvárajú tretieho. Tak, presne. Ale možno je to preto, že my muzikanti sme také emočné duše, že, áno, že určite, si to vieme hneď. A teší nás, keď niekomu niečo nevíte. Do vývrtiek, no. To je taká naša tá vlastnosť. Tak. Ale tak nakoniec ja si myslím, že to dobre dopadlo a sme sa shodli teda, že budeme pokračovať bez toho jedného člena a sme si vymysleli tento názov, ktorý má evokovať to, že sme cigáni všetci a to diabli, ono to považujeme za taký marketingový ťah, aby aj v zahraničí vedeli, že to je niečo virtuózne, niečo také emotívne. Niečo aj v tom východňarskom dialekte je slovičko taty šiale ďabel. Tak. Nemyslené ako zlé, práve naopak, že máš ten drive, vieš presne to potiahnuť, vieš tých ľudí dostať do varu a to sa mi aj páči, pretože netreba sa brániť frazeologizmom, ktoré zľudovejú. Tak, presne tak. Takže toto bol ten začiatok a potom sme si povedali, že aj keď musím povedať, že všetci sme vyrastali na folklóre, aj slovenskom, a ja. Od malička som hral v kapele Čečinka. To som neviem. Áno. Dokonca som bol prímášom tam určitý čas. Nech sa ti páči. Nera, už som to nemal 30 rokov v rukách. Ktorú pesničku z tých slovenských ste hrali ako prvú? Mám ja hrušku napríklad. Mám ja hrušku a nič na nej, mám frajerku, čo má po nej. Pecníkovci, toto je ich skladba, pozdravujeme Pecníkovcov. Presne tak. Takže je ti blízky aj ten slovenský folklór? Je mi veľmi blízky, ale my sme chceli niečo spojiť a môjim snom bolo od malička spojiť to naše cigánske a to, čo sme študovali. Lebo môj otec bol zase taký, že on zase chcel, aby som bol klasickým hráčom a dokonca bol proti cimbalu.
A za každú cenu chcel, aby som bol violista a išiel si sadnúť do filharmónie, lebo vtedy tvrdil, že čo budeš s cymbalom robiť? Budeš vo vinárni hrať alebo na zábavách? A ja som sa s ním stále hádal, že cymbal nie je len o tom nástroj. No a toto som mu chcel dokázať, takže ja som violu skončil tak kvôli nemu len. Takže to som len tak flákal, dá sa povedať, ale skončil som ten cymbal. A teda to bolo môjim snom, aby cymbal sa raz dostal na svetové pódia. A dostal sa. A som rád, že sme dokonca vedeli spojiť teda ten žáner, ale samozrejme aj tie folklórne slovenské prvky, aj teda tú klasiku a spojiť to a dúfam, že už len takto to ďalej pôjde. Čo zažívajú muzikanti z kapely Cigánsky diabli na tých koncertoch? Čo vám dáva energiu? Ja viem, že sú to plné sály, keď ľudia vytlieskajú každú jednu pesničku, ale kde vy dobíjate tie baterky? No ja musím povedať, že všetci do jedného z kapely naozaj žijeme pre tú muziku a to je také niečo pre nás ako vzduch a my keď aj nehráme, aj teraz, keď bolo to veľmi škaredé obdobie toho covidu, tak musím povedať, že my sme sa stretávali non-stop a sme hrali a cvičili sme a vymýšľali nové veci. A to je to, že keď nacvičíme nejakú skladbu, vždy máme strašnú trému. Lebo nikdy nevieme, ako ju príjme to obecenstvo a hlavne v zahraničí. A keď sa to podarí, no tak to je, už sa tešíme, ako to pôjdeme zapiť. Takže naozaj. A potom už tie ďalší krát, keď hráme, už to máme aj vžité, už vieme, ako reaguje publikum, tak vždy je to obrovská radosť, že sa nám niečo podarilo veľké. V rámci tých zahraničných komunít, kde ste hrávali, čo je pre teba taký top zážitok, top koncert? Pre mňa top koncert je Berlínska filharmónia. Už len tým, že je to Berlínska filharmónia. Samozrejme, sú to tieto známe sály, kde vystupovali tí najväčší z klasickej hudby. A nie je to tým, že som nejaký snob a že ide o to, že čo to je za sálu, ale že proste tam hrali tí, dajme tomu, huslovi virtuózi, klavírni virtuózi a zrazu tam je na pódiu cymbal. A musím povedať, že ja keď ho vidím, ten cymbal, vždy keď sa tam postaví a tak idem sa pozrieť z hľadiska, že tam stojí v takej koncertnej sále cymbal. Tak neveríš vlastným očiam. Ja neverím vlastným očiam, že sa to podarilo. A je mi ľúto, že otec sa toho nedožil a nemôže to so mnou túto radosť zdieľať. Určite by bol rád, že sa mi to podarilo, že vo Viedenskej filharmónii, v Berlínskej alebo Covent Garden v Londýne stojí cymbal. Ako funguje tá vzájomná spolupráca, povedzme, s orchestrami takého zvučného mena, ako je tá Berlínska filharmónia? Je to svetový pojem? Nie je to určite ani nemecký, ani európsky fenomén, je to celosvetový fenomén. Presne tak. Ty si písal tie hudobné úpravy spracovania, alebo to funguje nejak inak? Áno, všetky aranžmany sa snažím písať ja. Mám síce nejaké nedostatky v kompozícii, ktoré sa snažím vyriešiť. Nakoľko poznám sláčikové nástroje, tak vlastne ten základ, ten skelet, všetko robím ja, sláčiky, a mám nejakých priateľov, ktorí mi pomôžu s dýchami. Takže, ale to vlastne ten nápad a to všetko robím ja. A musím povedať, a samozrejme, manažér v tej danej krajine, ktorý nám to vôbec prostredkuje, aby sme mohli hrať s týmito veľkými telesami. Tam je obrovská práca a toto, keď sa obidve veci spoja, tak to môže dopadnúť len dobre. Cítil si aj obrovský rešpekt vo svojom vnútri pred... No, strašnú zodpovednosť. Keď si pamätám, prvý náš projekt so symfonickým orchestrom bol Košická filharmónia a to som sa pustil do toho a doma som písal dni, noci, do rána, do 5. do 6. A vieš, keď im odovzdáš tým muzikantom, ktorí majú na to 2-3 skúšky maximálne, tak tie noty musia perfektne sedieť. Takže to bola veľká zodpovednosť pre mňa a keď sme to vydali von na tie pulty pre nich a sedelo to, to bolo neopísateľný pocit a ešte to aj zaznelo dobre a je to iný pocit, keď až 6 kapela a za tebou je ďalších 70 ľudí, ktorí ťa doprevádzajú. Čiže to je niečo úžasné. Ja si pamätám na taký moment, keď sme pre jednu televíznu reláciu
vyrábali a nahrávali u vás v štúdiu pieseň Ja by som ťa, dievča, ľúbil, Čardáš dvoch srdc od večného Karola Duchoňa. Bola tam tvoja manželka Silvika, tá to spievala rómsky, ja som to spieval slovensky a to bola moja taká prvá väčšia osobná skúsenosť s tebou, keďže dovtedy sme sa reflektovali iba z koncertných pódií, keď som vám zatlieskal, alebo sme sa poprípadne niekedy míňali na tom pódiu. Čo ma zaujalo, tak to je tvoja obrovská pokora, ktorú v sebe máš. Kde si ju ty získal? Ďakujem pekne. No, to sa ani nedá opísať, ale ono, ja mám stále taký pocit, že nič neviem. Že a stále idem na to pódium s trémou. Čiže to je strašná zodpovednosť. Vieš, keď si na teba kúpe čo len jeden človek lístok a vôbec nejde ani o tie peniaze, ale že vôbec sa unúva sadnúť do auta, zaparkovať a prísť, tak to je niečo ohromné. A teraz ty mu musíš niečo odovzdať, aby odišiel s nejakou emóciou, s nejakým pocitom. A to je strašná zodpovednosť. No a už keď vidím po tom prvom potlesku, že sa to darí, tak vtedy až zo mňa opadáva vlastne tá tréma a vtedy si poviem, že to už je dobré a teraz sa naozaj môžem oddať a môžem zo seba dať všetko von. Ináč prvá skladba nikdy ešte není to, čo viem, lebo naozaj je vo mne obrovská tréma. Potrebuješ sa z nej troška dostať? Áno, ale už keď to vidím, že to ide, tak to ma ešte viac inšpiruje a sám som niekedy prekvapený, čo zo mňa vie vyjsť. Stáva sa aj tebe, že po tých mnohých rokoch účinkovania ťa vždy ešte niečo nadchne, nejaký hudobný projekt, ktorý si práve vymyslel, alebo aký je aktuálny hudobný svet Ernesta Šarkeziho? Určite áno. A musím povedať, že už keď robíme na nejakom projekte, a je to strašne ťažko, ako keď sa to rodí, ako nedávno sme robili Cigáni idú do neba s Jankom Ďurovčíkom a už to posledné už bolo také vypätie, že už sa to blížilo a ešte to nebolo hotové. A ja som povedal, ja už v živote nikdy nebudem nič robiť, už stačilo, toto je posledné. Ale potom prídeš na to pódium a má to obrovský úspech a potom už prídeš doma, už rozmýšľaš na tom druhom, čo by si začal robiť. Takže toto je to, čo má vlastne ženie dopredu. Prezrad nám, nerómom, aká je tá rómska duša? V čom je fenomén tej muzikality rómskeho muzikanta? No, ja ti poviem jednu vec. Ja si to vôbec nemyslím, že sme nejaký iný. Tom, že ak sa rómsky muzikant náhodou, že vymyká nerómskému, že je dajme tomu šikovnejší, alebo to je možno v tom len, že naozaj sa narodil tej hudobníckej rodiny. A že vlastne žije to hudbou od rána do večera. A ja si to myslím, že to je aj u vás, aj u teba, keď teda to je vidno, že žiješ tou muzikou. A vôbec si nemyslím, lebo zbytočne sa narodí rómske dieťa, ktoré nie je v hudobníckej rodine, tak ten talent, aj keď možno môže mať niečo skryté, ale keď ho nebude cibriť, tak to nebude dobré nikdy. Takže je to len v tom, že sa venujeme tej hudbe deň-noc. Dá sa povedať, že iba hudba je súčasťou tvojho života? Alebo dokážeš zrelaxovať, ja neviem, pri dobrej knihe, dobrom filme, nejaká prechádzka s rodinou, alebo niečo iné? No určite. No, musím povedať, že veľmi radi relaxujeme, chodíme na dovolenky veľmi radi a zaujímavé, že celá kapela zase. To je úžasné. Áno. Žiadna ponorka, by ste sa už nechceli vidieť navzájom. Nie, a keď práve nehráme, tak sedíme v nejakom obchodiaku na terase. Ale musím povedať, že až tedy ten relax je naozajský, keď máme za sebou nejakú prácu. Ja si neviem oddychnúť, keď čo ja viem, niečo nám nevyšlo, alebo jak bola tá korona, že sme nehrali. Nevedel, išli sme na dovolenku a necítil som sa dobre, lebo mal som pocit, že nič som neurobil. A ja sa najlepšie cítim, idem na dovolenku, keď je taký, určite to pozná, že mesiac záťah, každý deň ideš a potom máš 2 týždne voľno a vtedy si to naozaj viem užiť. Ale toto musí byť. Ten záťah predtým pracovný, takže už nevieš, čo skôr. A vtedy si to užívam, že naozaj teraz nemusím nič robiť. Ja som mal možnosť párkrát zažiť aj rómsku svadbu, rómske krstiny a je to, jak Česi říkají, veľká podívaná. Naozaj, vy viete dať do tej chvíľkovej situácie všetko zo seba. Od drahých darčekov po pláč, po slzy, po smiech, po radosť, po vášeň, po smútok. Jedným slovom všetko. Všetko v jednej malej situácii, v malej chvíli vypovedané.
Sú pre teba tie také momenty, svadba, krstiny alebo nejaké oslavy s tvojich priateľov, známych kamarátov, tým takým výnimočným situačným momentom? To, čo by som práve špecifikoval o nás, o nás Rómoch, ani nie ten talent, ale to, že my žijeme práve pre túto chvíľu a vtedy nám je všetko jedno. A keď proste... Podľa vety, zabudnete na starosti, zajtra prídu ďalšie. Presne. A teda, a hlavne u tých muzikantských Rómoch vidíš práve, keď je napríklad svadba alebo ples alebo niečo takéto, tak je to väčšinou tak, že ženy tancujú a vždy sa zavolá nejaká fantastická kapela z Maďarska, dajme tomu, a muzikanti všetci sedia pri stole a tak počúvajú a im hrajú pri stole. A vtedy ti je jedno, že koľko máš peňazí, proste dáš od seba. Aj posledné. To im dáš. Takže toto je presne to, čo sa týka Rómov. A akú hudbu ty počúvaš vo svojich voľných chvíľach? No, je to rôzne. Mám rád každú hudbu, ale úplne najradšej počúvam klasickú hudbu. A sú to huslové koncerty. Ktoré? Mendelssohnov koncert, e-moll. Mám rád aj Mozarta. A Čajkovského D-dur, to je úplne najkrajšie, čo môže byť. A toto je to, čo si dám slúchadká večer a len ležím a počúvam. To je niečo, ja si myslím, že to je božská hudba. Od klasickej hudby ešte podľa mňa nikto nič lepšie nevymyslel. A stalo sa ti niekedy v živote, že si dospel do nejakého štádia, keď si si povedal, že dosť, idem sa obzrieť za svojím životom, ten život je naozaj krehký, a vtedy si uvedomíš, že tie hodnoty, ktoré ťa obklopujú, sú naozaj niečím, čo je výnimočné. Zažil si niečo také? Určite áno. Ja musím povedať, že nie je dňa, keď si poviem, že ďakujem Pánu Bohu, že môžem toto zažívať. Lebo zatiaľ musím povedať, že čo som sníval, to všetko mi vyšlo. A aj kariéra, čo aj rodiny. A ja si môžem len želať to, aby to ďalej pokračovalo, aby hlavne boli všetci zdraví, lebo bez toho, keď je už niekto, hoci kto z rodiny chorý, už to nevieš tak prežívať, ani tú prácu. Takže toto je ten základ, aby bol. A nech to len neskončí. Raz som mal v živote pocit, že už je po tom všetkom škoda, čo ma veľmi mrzelo, keď prišla tá korona. Už som neveril, že niekedy sa vráti, že budeme zase koncertovať. A ono sa to teraz vrátilo. Tak a je to teraz veľmi krehké, lebo naozaj som veľakrát na pochybách, či to bude zase a ešte dlho, až do konca svojho života, či to takto prežijem. Ale ja už ďakujem za to, že som doteraz mohol žiť taký život, aký som žil. A máš ešte nejaký nesplnený sen, po ktorom túžiš? Čo sa týka hudby vôbec, a ja si želám len to, aby moja dcéra mohla takto isto pokračovať a aby bola takto isto šťastná, ako sme boli my. A pieseň, povedzme, z tej slovenskej hudobnej scény, ktorá ti urobí radosť, by bola ktorá, keby si si mohol v tejto chvíli nejak vybrať? Samozrejme, v rámci tej našej etnohudby. Hoci ktorá pomalá pesnička je na teda. Slovenská? Slovenská. Napríklad Keď sa Slovák. Aj to zaspievaš s nami? Ja neviem spievať. Keď sa Slovák preč do sveta poberal, na machnáči na tom vršku zavolal. Zavolal on na machnáči po dvakrát, s Bohom otec, s Bohom mati, sestra, brat. Ernest, nezahral som to tak dokonale, ako by ste to zahrali vy, ale... Ja ti to zahral a ďakujem ti veľmi pekne. Taký hudobný darček som ti chcel dať, pretože, ako som už spomenul, si človekom vzácnym, si človekom, ktorý obohacuje, ozvláštňuje tento svet a ja ďakujem Pánu Bohu za takých ľudí, ako si ty. Dnešným našim hosťom bol skvelý muzikant, aranžér ľudových piesní, fantastický cymbalista Ernest Šarkézy. A toto bol podcast s názvom OKA Podcast Ondreja Kandráča.